Vo štvrtok zavítal do Svitu veľvyslanec Bieloruskej republiky Vladimír Serpikov. Predmetom oficiálnej návštevy bolo rokovanie o možnej cezhraničnej spolupráci. Na pôde Mestského úradu vo Svite privítal primátor Miroslav Škvarek predstaviteľov Bieloruskej republiky. Ide o prvú návštevu, ktorej iniciátorom bolo mesto Svit. Tu je prvý z dôvodov stretnutia. Myslíme si, že ľudia v Bielorusku sú takí istí ako na Slovensku a že máme k sebe blízko. A vzhľadom k tomu, že tie kultúry boli premiešané aj budú naďalej, tak sme oslovili pána veľvyslanca, či by bol taký dobrý a láskavý a prišiel nás pozrieť. Stretli sme sa s úžasným prijatím. Ja veľmi rád nachádzať sa здесь. Som veľmi rád, že som tu, pretože máme veľmi dobrú spoluprácu so Slovenskou republikou, čo sa týka biznisu. S vašim primátorom sme hovorili aj o rozvíjaní kontaktov medzi ľuďmi a čím by sme sa mohli obohatiť. Hovorilo sa aj o nadviazaní a možnostiach spolupráce partnerských miest, aby deti a mládež sa mohli stretávať na kultúrnych či športových podujatiach. Bieloruský veľvyslanec vyzdvihol aj krásy okolitej prírody a výhľady na Tatry, ktoré by k nám mohli pritiahnuť turistov. Po oficiálnej časti čakala na predstaviteľov Bieloruskej republiky prehliadka mestom a tiež návšteva najvýznamnejších firiem pôsobiacich na území mesta. Pán veľvyslanec bude oboznámený s firmami ako je Chemos, výskumný ústav chemických vlákien Tatra Svit, s tým, že zo strany tohto stretnutia, hlavne myslím na úrovni výskumného ústavu chemických vlákien, je tam možnosť nadviazania aj biznis spolupráce, čo by bolo pre obe strany veľmi výhodné.